sa v detstve nevedela rozhodnúť, čím budem, lebo chvíľu sa mi zdalo, že som taká úžasná, že sa hodím na všetko, a o chvíľu sa mi zdalo, že sa nehodím vôbec na nič. Mm-hmm. Ale vtedy sa mi dostala do rúk knižka Životopisy svätých. A keď som si to prečítala, tak vtedy som sa rozhodla, že sa budem usilovať tak, aby som bola vyhlásená za svetu. Aj som sa tak teda snažila, len potom som sa dočítala, že aby som bola vyhlásená za svetu, musím umrieť mučenickou smrťou. A to už som to potom vzdala. Takže som jedna z vás. Olga. A ja veľmi chce, stačí povedať. Ja som chcel byť influencer a otec ma zbil. Ja viem, lebo otec bol... Myslel, že to je neslušné. Lebo otec bol youtuber, čo?